Tu som dostal kupované lístkové cesto s kupovaným syrokrémom. Ja som viac menej stavil na ten dizajn. Ja sa z dizajnu nenajem. Ten flakon toho mesa, tam tak bol som nadšený. Ale ja sa toho trošku bojím. Pri suvide sa určite báť nemusíš, ale zas toto sa tak zle krája. Ten krém si ako robil? V práškovej forme sa to kupuje. Pre mňa to je také iba obyčajné. To sú veci, ktoré sem nemajú čo patriť. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.